čokoľvek bolo, nejaké bolesti alebo tak, tak príďte. Dobre. Neboj sa, tato Nel. Ja na mamu Karu budem dávať veľký pozor, aby ju nič nebolelo. No, není tvoj tátko, ty čo hovoríš? O teraz ja budem tvoj tátko, malička. Pôjde. Ste si istí, že práve vy sa dokážete o ňu postarať? Kamilka je dieťa, ktoré potrebuje pravidelne dostávať lieky. Nesmie byť v strese, mohla byť v rodine lekárov. A ty myslíš, čo tým chceš povedať? Že my sme horší ako vy, lebo sme není doktori? Však ja ti ukážem, aký ja viem byť doktor. Si myslíš, že ja neviem dať liek, alebo čo? Čo keď dostane záchvat? Viete, čo je maligná arytmia? Neviete. Dokážete jej dať prvú pomoc? Veď ani v liekoch sa nevyzná. A veď to tu je všetko napísané. Si myslíš, že ja neviem čítať, alebo čo? Zdvíhaj kufre, tu nebudeme, ideme preč. Ahoj, Jujo. Nechali ste ju chorú týmto zlodejom detí. No, už je vás tu trochu priveľa. Poďte so mnou, pán profesor. Na koho ste strane? Bijete sa za túto narkomanku? Ja som čistá, naozaj. Korá, my všetci vieme, že si čistá a veríme, že sa o Kamilku dobre postaráš. Je to tak? A ja sa budem starať o mamičku. Postaráte sa spolu jedna o druhu, dobre? A táto Števo vám pomôže, hej? Píže, pomôžem. Poď, ideme preč. Ideme, tráca čas. A čo vy dvaja? Budete v pohode? Teraz nám musí stačiť, že Kamilka je šťastná.